Pred 2 rokmi mi zabili muža a uniesli dcéru. S tým nemám nič spoločné. Predvčerom žiadali výkupné a vášho syna vydávali za ňu. To je nezmysel. Aj keby ste mali pravdu, neexistuje o tom žiadna stopa. Alice. No áno, tu je Alice. Som tu s ňou a s jej dcérou. Zatiaľ sú ešte nažive. Tak si pohni, inak ti pošlem súradnice ich hrobov. Bez druhej šance. V piatok o 23:45 na Wow.